Radničné hry sa tento raz niesli v duchu legendárnej vety Vstávaj, ideme spať. Tragikomický príbeh slovenskej rodiny Ťapákovcov zo začiatku 20. storočia ukazuje, že za vyše 100 rokov sa toho vlastne až tak veľa nezmenilo. Naša spoločnosť síce technologicky postupuje míľovými krokmi vpred, ale pohľad na svet a vzorce ľudského správania zostávajú stále rovnaké. Divadelné predstavenie Veselohry od Jána Palárika Dobrodružstvo pri Obžinkoch si našlo zázemie aj na strednej zdravotníckej škole. Účinkovali v nej žiaci zo školského internátu a budúci zdravotnícki pracovníci, teda farmaceuti, zdravotnícki laboranti, masér a fyzioterapeutka. V školskom internáte je to už tradícia, že každý rok si žiaci nacvičia jednu divadelnú hru. Táto bola v poradí už 9. a aj to je jeden zo skvelých nápadov, ako zmysluplne využiť mládežnícke roky.